Môžeme teda? Môžeme, prosím, 17, áno? O priemyselnom parku. Myslím, že ste to oddiskutovali. V komisiách sme to... Sme radi, že priemyselný park dopadol tak, ako dopadol. Nechceme sa potešovať, ako sa hovorí, zo starostí iných, pretože inde, v bližších, vzdialenejších priemyselných parkoch to dopadlo horšie. V našom je to tak. Návrh na uznesenie máte. Porozumeli sme všetkému. Inžinier Kníž. Pán primátor, ja si myslím, že to nie je priemyselný park, to bola rekonštrukcia výrobných hal. A priemyselný park je niečo iné. Máme to pod tým nejakým všeobecným názvom, takže... Ale rozumieme, že o čo ide. Dobre, môže návrh na uznesenie? Môže? Nech sa páči. Hlasujeme o bode číslo 17, zrušenie uznesení Mestského zastupiteľstva číslo 839/2006 zo dňa 11.4.2006 a 231/2007 zo dňa 13.12.2007 a schválenie novej výšky nájomného v priemyselnom parku. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Sinie ruší za A. Uznesenie Mestského zastupiteľstva Sinie číslo 839/2006 zo dňa 11.4.2006. Za B. Uznesenie Mestského zastupiteľstva Sinie číslo 231/2007 zo dňa 13.12.2007 schváľuje za A. Nájomné za nebytové priestory v budovách súpisné číslo 4431 na pozemku parcelné číslo CKN 5907/37, súpisné číslo 4438 na pozemku parcelné číslo CKN 5907/88 a súpisné číslo 4446 na pozemku parcelné číslo CKN 5907/96 vo výške 19,78 eur na meter štvorcový na rok. Za B. Nájomné za nebytové priestory v budove súpisné číslo 4447 na pozemku parcelné číslo CKN 5907/97 vo výške 4,95 eur na meter štvorcový na rok. Návrh sme počuli. Vieme hlasovanie, čo môže znamenať, pretože je to relatívne teda jednoduchá vec. Možno, že nevenujeme toľko tomu až pozornosti, ale by som tak sa vrátil pred, neviem, pod ktorým bodom bolo parkovisko a predkupné právo. A sme si povedali teda, že stojí nám za to, aby sa v budúcnosti čosi nestalo. Takže aj tu by som poprosil, aby sa v budúcnosti čosi nestalo. Vieme, o čom hlasujeme? Ako hlasujeme? Hlasujeme. Ďakujem pekne. Dal by pán Boh, aby sa nič nestalo. Možno, že taký druhý raz. A ja ako my... A my áno, áno. Takže ja určite si nedám priniesť lavor z vodou, aby som si umyl nad tým ruky, ako... Lebo on sa dostal do kreda nevlastnou vinou, teda ten... Nevieme. Áno. Jasne. Dúfajme teda, že sa nič nestane. Dal by pán Boh. O 18. Ja už som to začal pri tom bode. To ešte furt nie je? Aha. Že sa tak nemôžem dočkať. Ako. Takže, áno. Takže nech sa páči. 18. Hlasujeme bode číslo 18. Schválenie zmluvy o zriadení... O zriadení vecného bremena čas pozemku parcelné číslo CKN 3422/18 pre Východoslovenskú distribučnú akciová spoločnosť Košice. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Sinie schvaľuje zmluvu o zriadení vecného bremena časti pozemku parcely číslo CKN 3422/18, ktorej obsahom je povinnosť povinného mesta Sina strpieť umiestnenie elektroenergetického zariadenia na predmetnom pozemku v súvislosti s realizáciou drobnej stavby Snina, Hámorská ulica, úprava VN, NN a DP,
v prospech oprávneného východoslovenskú distribučnú Košice. Text zmluvy tvorí prílohu uznesenia. Áno, hlasujeme. Áno, ďakujem, takže už som to trikrát začal, tak chcel som to uviesť tak, ako problém, ako to skončilo teda s tými optickými káblami. V mnohých, alebo teda v okolitých mestách, pretože stále sa tak nejak trošku porovnávame, dakedy ako je to úspešné, dakedy nie. Východoslovenská distribučná nás oslovila s návrhom tohoto memoranda, ktoré by malo znamenať, teda, že budúce investície by sme sa dostali do nejakého užšieho zoznamu alebo do poradovníka, kde nás nič nestojí takéto memorandum a kde teda by sme, koľko že máme odberných miest? 72 miest, 70 aktívnych odberných miest. Čiže plus ďalšie je to teda množstvo, ktoré bude teda určite potrebné rekonštruovať, no minimálne teda investovať jednak do modernizácie, ale aj do stavu teda, aby tá distribúcia bola bezporuchová. Preto tento návrh tu je. Navrhová komisia? Chceš sa prihlásiť? Kolega, môžem čítať, či chceš? Nie, ešte chcú sa hlásiť. Ja len som nevidel nikoho prihlásiť. Takže... Faktické? Pán Kníž. Á, pardon. Nebolo mi jasné, že či je to ako navrhová komisia, alebo že ste sa dohodli, teda, že jasné, to je jasné. Predseda, kto podpredseda, nech sa páči. Jasné, že zase je tu memorandum a zase mne to tak pripadá ako také nekoncepčné riešenie vecných bremien. Dneska o vecných bremenách sme rozprávali. Máme tam upravené VZN-ko. Teraz, keby sa toto schválilo, tak vytvoríme ďalšiu neprehľadnú situáciu, pretože mali by sme, jedných by sme mali elektrikárov za korunu, optokáble by sme mali za znaleckú cenu a neviem, vodárov, alebo ktorých by sme mali za 30 eur za meter štvorcový. Takže v takomto chaotickom ponímaní riešenia problematiky ja nemôžem hlasovať za a som za to, aby sa to všeobecno záväzné nariadenie prijalo tak, aby malo hlavu a petu, aby boli tie objektívne mantinely stanovené v čo najväčšej možnej miere, lebo teraz hovorím, za euro my dávame, za euro konkrétne pre elektrárne, si myslím, že pre tak bohatú firmu a pri tej investícii, ktorá ona tu chce, 0,8 miliónov eur investovať, tak sú to zanedbateľné veci. A pokiaľ mám chápať ako charakter toho memoranda, že sa má urýchliť nejaký proces, tak myslím si, že tu prekážka nie je, pretože zriadovať vecné bremená je možno urýchleným spôsobom s tým, že je to kompetencia primátora a komisie, myslím, že pre výstavbu. Čiže taký mám názor ja na tento materiál. Áno, ďakujem pekne. Ja to trošku vidím ináč, pretože tak ako pred chvíľočkou odišli s dlhým nosom investori do optických káblov a naozaj toto, čo na záver som sa pýtal, že či teda tie kamery na sídlisku 1 mohli byť skôr, ako čakáme na výzvu z ministerstva vnútra. Pán jasne povedal, že to je presne tento prípad. Presne je to tento prípad, že mohol byť rýchlostný internet a balík televíznych programov za 5,98 či koľko. Toto je memorandum, ktoré hovorí o tom, že bohatá firma, veď dneska bohatí rozhodujú zrejme, sa rozhodne, keď budeme v zmysle memoranda zapísaný v skupine miest, kde teda prednostne sa investuje. No tak ja som veľmi rád, pretože zažili sme tu spolu množstvo porúch na vodovode, kanalizácia nebola, elektrika vypadávala krížom krážom. Dneska, chvála Bohu, sú veci v poriadku. Do času, pretože treba do nich investovať ďalej. Neviem, či je to tak, že
Takže naháňame drobné a veľké nám unikajú. Naozaj neviem, či, pretože ja sa teším každej korune, ktorá príde do rozpočtu mesta, vrátane teda zvýšeného nájomného za, hovorí, že to nie je priemyselný park, za výrobné haly, len teda, len, že keby to bolo naopak, tak som to chcel povedať, takže sa chcem poďakovať. Lebo môže nám dať teda história za pravdu, ale možno, že ani nie, pretože ak sa opäť ako pozeráme, ako je to v iných mestách, tak v iných mestách je za 1,25, za 0, s tým, aby sa veci investovali. Podobne je to tu. Ja určite distribučná bude dodávať elektriku do steny, pretože musia, ale že či to bude len nie tak, že sa nepekne povedané pokapčajú drotiky a daj, ak to bude fungovať, alebo teda môžeme byť v tej za nič zadarmo, ale v tom zozname miest, kde teda východoslovenská distribučná môže počítať, že snia to bere vážne a môžu tu investovať prostriedky, ktoré musia a rovnako nemusia. Možno, že to len ja tak chápem, tak prosím, aby pán doktor... Chcem povedať, že ja si už pamätám na mestské zastupiteľstvo, ktoré schvaľovalo VZN-ko 110 v roku 2011, ktorý súčasťou sú vecné bremena a pamätám sa aj na to, dneska už hovoríme aj vy, aj my o tom, že tie poplatky pre fyzické osoby sú vysoké. Áno, ja som to tvrdil aj pred 4 rokmi, aj vtedy, keď na tomto rokovanie mestského zastupiteľstva v roku 2011 na základe poslaneckých návrhov boli tieto sadzby takto dvihnuté. Ja som s tým nesúhlasil. Proste tedy poslanci rozhodli. Ja som za, aby sa riešili aj poplatky pre občanov. Nie som proti. Ale toto je niečo iné. Ja hovorím, ak taký Prešov, kde hodnota pozemkov je určite vyššia, má vyššiu hodnotu ako Snine, má takéto memorandum. Bardejov, Stará Ľubovňa, to sú tu na východe mesta. Nevidím dôvod, prečo by Snina nevyužila túto možnosť, tak ako pán primátor hovoril. Pán Čop? Ja nechcem ku tomu memorandu, ale ty si sa, pán primátor, vrátil ku tej optickej sieti. Tak ja som si napríklad len pozrel to, čo nám tu dali, že Študentská ulica až celkom hore je chodník rekonštruovaný asi po celej Študentskej ulici. Keď si ja dobre pamätám, všade by mala byť chranička daná tam, kde je chodník. Je problém ťahať optiku. Jasné, že ďalšie veci nie sú tu všetky poriešené. Len si možno treba sadnúť, kde všade je, a treba toto využiť. Veď nedávali sme tam tú oranžovú trubku len tak, že by tam bola v tom chodníku. Veď na tieto veci tam bola daná. Tak len si treba sadnúť a to prejsť. Isté, len je to, ja neviem, aká je to čas z toho, kde treba investovať na novo, okrem teda tých chraničiek, o ktorých hovoríš. Niečo máme, nech začnú s tým a ostatné sa doriešiť. Neviem. To bola reakcia na to, aspoň z mojej strany, že neprišli, keď sme vydržali toľko, vydržme ešte trošku, nech prídu na pracovné stretnutie a všetky tie veci si to vyriešme. My sme koľko raz vyzývali na pracovné stretnutie. Neprišiel nikto. My sme tam prišli. Nehovorím, že všetci poslanci chodia, ale pravidelná vzorka tam chodí. Tak nech prídu. Dobre, teraz je to teda problém memoranda. Pán Ľušik? Tak, k tomu memorandu. V podstate ide o to, že pán primátor, aby ty si ma nevnímal, že ja idem teraz hľadať nejaké drobné peniaze a v podstate nám ujde veľký nejaký potenciálny investor ako taký. Absolútne nie, mne ide, hovorím o koncepčné riešenie. Nech sa predloží riadne VZN-ko. A keď povieme, že tie podnikateľské subjekty majú ísť podľa znaleckého posudku a budeme vedieť, v akých číslach sa to hovorí, dobre, keď povieme, že občania budú mať to za takéto peniaze, tak aby tieto pravidlá boli jasné, lebo teraz sa robí neprimeraná diferenciácia medzi keď porovná si podnikateľský subjekt a nášho občana chudobného, no tak prečo to je tak, že ten zaplatí drobné centy a náš občan za prípojku, ktorý sa borí s rôznymi problémami, tak má zaplatiť 15 eur. O to mne ide. A vôbec ja hovorím, pán primátor, som za to, aby sa veci riešili konštruktívne, ale aby sme nerobili
jednu vec, Mečovská neprešlo, teraz máme druhé vec na druhé líniové stavby či inžinierské siete a v konečnom dôsledku je z toho taký guláš prebačením. Takže o to mne ide, že by sa urobil kvalitný materiál, tak, aby sme... Takže ja chcem poprosiť, aby ste nám pomohli s takým kvalitným materiálom, pretože my sme za objektívnu vec pokladali znaleckú cenu. Objektívna vec pre každého. Pre podnikateľov, domácich, cudzích, obyvateľov. Lepší objektívny návrh sme nevedeli dať. No tak skúste ho dať vy, ale aby sme neskončili tam, kde pri dotáciách, že začneme mať, ja neviem, koľko bodovacích systémov a nakoniec nám ten vlak ujde. Ešte raz? Samozrejme, ja už nebudem. Nie, nič. Keby sme išli do dôsledkov, toto, čo hovorí Janko, čo my keď zmapujeme si situáciu, urobíme nejakú inventúru, že koľko tých chráničiek, respektíve tých perspektívnych rozvodov my máme a čo ďalej ešte chceme mať a my môžeme kľudne také pracovné rokovanie alebo kvázi nejakú aj verejné obstarávanie urobiť, že kto za akých podmienok by toto urobil, takže a tedy by to bolo objektívne, transparentné a bez nejakých ukrivdení alebo zvyhodňovaní určitých subjektov. Už len ešte raz sa pýtam, či nebol dobrý návrh toto, teda, že je to znalecká cena. Nebol to dobrý, pán primátor, oproti terajšiemu znaleckému oproti terajšiemu platnému VZN-ku, nebol to dobrý. A ja sa nebavím teraz o tej výške primeranosti podľa znaleckého posudku, ale toto, čo už trikrát opakujem, že ten zaplatí podľa znaleckého posudku a druhý zaplatí sazbu 30 eur. Tak. Čiže toto je rozdiel a toto je podľa mňa nesúladné so zákonom. No tak prosím, treba to zosúladiť, lebo budeme čakať rok a za rok už nám optické káble pozdravia. Východoslovenská distribučná bude mať už takých miest, ako sme my, vyčerpané všetky svoje investičné veci a my tu ostaneme s poruchami v elektrických vedeniach, pretože teraz hovoríme o nich. A potom my dvíhame telefóny, prečo sú poruchy na táble, na Brehoch, na Jesenského. Takže na toto drobné som chcel teda až poukázať. Ale nakoniec je veľmi dobré, že teda takúto diskuziu vedieme, len čas beží, teda tak to chcem povedať. Pán Kniž. Ďakujem za slovo. My tu zase rozoberáme toto, čo poslanci neodsúhlasili. Poslanci sa nestotožnili s týmto, optické siete, káble nebudú, tak ideme ďalej. Dávame teraz memorandum, ideme schvaľovať nejaké memorandum. Určite tam sú veci také, som to čítal, také, ktoré môžeme napísať aj my, môžu napísať vodári. Telekomunikácie takisto môžu napísať takéto memorandum. A na druhej strane sa pýtame, prečo k tomu nie sú nejaké tie investičné akcie, čo chcú, nejaký výhľadový plán, pretože viete čo, odsúhlasiť takéto niečo bez toho, aby sme mali ďalšie dôsledky, ale vlastne, aby sme vedeli, o čo sa oprieť. Neviem, či to je dobre, či nie, takéto memorandum schvaľovať, ale určite k tomu by mala byť nejaká vízia. A tu už spomínali moji predrečníci, že bolo by dobre s takouto organizáciou jednať, aby nám povedalo, čo ďalej, ako ďalej. Čo je presne memorandum? To je nejaká taká vôľa, alebo tak, ako nie? No, tak. Pán primátor, ty predkladáš, spýtaš sa nás poslancom, že to je memorandum. Ty, preto je memorandum o porozumenia. Ja vám chcem povedať, že čo je memorandum, že je to nejaké vyslovenie vôle. Ja sa ťa to nepýtam, pretože ja to zhodou okolností viem. Len v tom memorande, v každom memorande, sa nepíšu konkrétnosti, pretože memorandum zakladá toto, aby mohli nasledovať tie podrobnosti, o ktorých sa pýtaš. No, len sa môže stať, že keď toto memorandum my neschválime, ja ako sa nejdem za neho roztrhať, len hovorím toto, čo si, ako to ja vnímam. Že keď neschválime memorandum, to znamená, že k tým podrobnostiam, o ktorých sa pýtaš, už nemusí prísť. Veď najskorej je to memorandum. Bolo úplne prvé v 1848, či kedy. Pán Regec. Áno. Ďakujem pekne. V podstate nadviažem na predrečníka. A v zásade myslím, že nikto z mesta a nikto z poslancov nemá nič proti východoslovenskej distribučnej, ale v zásade to vnímam tak, že keď to schválime teraz,
tak vyradíme sa poslanci ako takí z nejakého ďalšieho rozhodovania, ako keby sme nejakú bianko zmenku podpísali, že bez toho, aby sme vedeli, do čoho oni konkrétne idú. Povedali jedno číslo, to je všetko. Neviem, opravte ma, ak to zle vnímam. Ja sa necítim vôbec kompetentný odborne o tom hovoriť. Ja len oslovili nás s tým, že, a ja som bol rád teda, že sme boli vybraní do tej skupiny miest, s ktorou teda počítajú perspektívne. Preto, nechcem povedať, že značením, ale s úplným pochopením teda, že môže to viesť len k dobrým veciam, pretože chcú investovať do mesta, preto sme vám to predložili. Ničomu sa nezaväzujeme. Prišiel návrh od Vysolskej distribučnej, bol vo finančnej komisii, finančná komisia ho odporúčila. Tak, ako si pán poslanec povedal, sú mesta, ktoré už majú aj s vodármi také isté memorandum. Vardej ju schválil naraz aj VSD, aj vodárov. Je tu ich žiadosť, je tu ich návrh. Tak ako pán primátor hovoril, my sme sa stotožnili s tým, že chceme patriť k tým mestám, ktoré sú ich rebríčku niekde vyššie ako iné. Ak neschválite, odpovieme im po zastupiteľstve. Bohužiaľ, ďakujeme za ponuku. S vodárňami sme pred pár rokmi urobili nie memorandum, len dohodu teda, že im odpredáme starú čovku, oni urobia novú čovku, nám zaplatia za starú čovku, ktorú zbúrali toľko, že sme mohli zainvestovať do kanalizácie okrajových častí, ktoré nás nestali ani korunu. Máme komplet kanalizáciu aj novú čovku. No tá zle sme urobili. Pani Galanová. Prosím vás, nemalujte čerta na stenu. Chcem povedať, že my, nikto nehovorí o memorandum je vždy, mala by byť nižšia forma alebo nejaká len rámcová. My máme platné VZN a toto memorandum nie je v súlade s VZN. A ja chcem poprosiť, okrem toho, že každé zastupiteľstvo a iné veci, ja vnímam ako aj sebareflexiu, aké tu bolo povedané, že sme pred 5 rokmi výrazne zvýšili poplatky pre občanov. A teraz to počujem, nie že počujem prvýkrát, ale keď je naozaj taká nevôľa, tak keď v iných veciach vieme byť ústretoví voči finančne silným firmám, tak Janko, tak urobme tak, že oddelenie právne a správy majetku nech pripraví návrh, kde sa naspäť ponížia ceny pre občanov, ale hlavne urobme to, čo je tu, dávané v dôvodovej správe, ale nie je to vo VZN-ku a VZN-ko má mať a to je konečne zakotviť a presne zadefinovať, čo je osobitný zreteľ. Lebo my toto dodnes nemáme a máme tu síce teraz pár bodov neskôr všetko v poriadku, osobitný zreteľ, lebo sú áno, ale toto a my o tom hovoríme už druhé volebné obdobie a sme to dodnes neurobili. No tak takúto zmenu urobme VZN-ka, ktorá bude nekonfliktná a presne štrukturovaná a potom odbremení tieto tlaky na poslancov, že čo je osobitný zreteľ a čo nie je. A ja si myslím, že platia ďalšie vzťahy, veď VSD nie je neviem aká firma, ktorá jednoducho zmluvy, ktoré sú platia a toto je memorandum, to je jednoducho rámcová nejaká dohoda, ktorá tu môže byť aj o mesiac. Ale hlavne zosúľaďme VZN-ko, lebo... Ale veď my rozprávame o tom, že to VZN, keď nereflektuje veci, no tak ho upravme. Ale čo teraz máme hovoriť, dneska máme tiež jeden z materiálov, ktoré Mestská rada nedoporučila teda, o okrajových pozemkoch, kde vznikol návrh v predchádzajúcom zastupiteľstve, že za štvorcový meter majú byť horibilné sumy 100 eur. Veď to bol nezmysel. No čo ste tým mali urobiť, keď ste, alebo tí, čo boli pred vami, podvihli za to ruky. Rovnako ako za auto. No tak preto sa snažíme teda, aby tie podmienky pre obyvateľov boli znesiteľné, veď preto sme možno, že jediné mesto, alebo jedno z mála, ktoré nevyberá parkovné a tak ďalej a tak ďalej. Ešte raz, pani Vám. Že ja mám za to, že to zvýšenie išlo o pokuty za čierne stavby, keď si nikto neoprávnene zabral mestský pozemok. Toto sme chceli riešiť
A to dlhodobo nebolo riešené, to je prvé. A druhé, ešte sa musím vrátiť k tým dotáciám, aj toto, keď ste spomenuli, a hoci to nie je k tomuto bodu. Nič sa nedieje, že nebolo schválené. Taká bola vôľa. A to, čo je platné VZN-ko, je dobré. Nie je zle, len ho treba dodržiavať a robiť dôslednú kontrolu. A následne aj zmluvy o dotáciách dodržiavať. A to je vec úradu a kontrolóra. Ale mne vyhovuje, čiže úplne to VZN-ko, keď som povedal, teraz nehovoríme, že mne úplne vyhovujú dotácie. Len sa snažíme o to, aby sme v tom rozpočte mali aj na dotácie, čo chvála Bohu máme, aby medzi vami nevznikali konflikty, pretože tohoto roku boli trestné oznámenia. No tak ako my chceme tomu zamedziť, aby ste vy medzi sebou mali poriadok. Vráťme sa k elektrike. Však svieti, nič sa nedie. Len internet bez elektriky nemôže byť. Tak. No, takže nech sa páči, navrhová komisia. Hlasujeme o bode číslo 19. Schválenie zmluvy Memorandum o porozumení a vzájomnej spolupráci pre východoslovenskú distribučnú akciu a spoločnosť Košice. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Sinec schváľuje memorandum o porozumení a vzájomnej spolupráci pre východoslovenskú distribučnú akciu a spoločnosť Košice. Text memoranda tvorí prílohu uznesenia. Ďakujem, hlasujeme. Ďakujem pekne. To, že vy ste nás nemali, že prešlo, neprešlo, veď my chceme, aby, opäť sa len vrátim, naozaj už len krátko k tomu, keď sa porovnávame teda, alebo pýtame sa v iných mestách, no tak keď v Prešove, Bardejove, či kde hovoríte v Starej Ľubovni, sa to akceptuje, no tak sa tak trošku ako si myslíme, že by to mohlo byť dobré, pretože pri všetkej úcte k vám, no ale tam tiež nie sú poslanci možno, že až úplne nejak ako... Tak ho treba veľmi rýchlo, ak ho vieme dať do takých rámcov, aby sa veci všetky zmestili. Tak, možno, že to je práve dobre na to, aby sme si uvedomili teda, že treba konať aj v tom. 20. Faktoriál kredit. Áno? Pán Kníž? Chcem sa spýtať, tam na komisii sme to mali, že sme to udobrili, aká je tam šírka toho zeleného pásu, pretože z toho, čo vychádza v skutočnosti, je nejaká iná šírka, ako je uvádzaná na výkres. Pretože vieme, že prístupová komunikácia by mala byť 2,7 metra a tam je menej ako 2,7 metra. Čiže bude aktuálny geometrický plán. Dobre, ale keď bude ten aktuálny geometrický plán, keď tá bude prístupová komunikácia nižšia, výmera menšia alebo užší tento pozemok, čo potom? Zasahovať nám bude do chodníka. A z druhej strany prístupová komunikácia, tam je to parkovisko, tam nemôže byť zasobovanie. A spredu takisto parkoviska. Nie. Tak sa zámer zruší, no bohužiaľ. Pán doktor Regec. Ďakujem pekne. Chcem sa opýtať, takže žiadateľ vlastne dostane do prenajmu pozemok za účelom výstavby cesty, ktorá bude slúžiť jemu, potom nám pozemok vráti. Kto sa bude starať o tú cestu? Kto bude mať náklady na jej údržbu? Pozemok bude mať najmä, čiže on pozemok bude stále mestský, na vlastné náklady postaví cestu a cestu nám dá do majetku za 1 euro. Čiže stavbu nám odovzdá. A tým pádom my sa budeme stavať, lebo stavba bude náš, aj pozemok bude náš. My nepotrebujeme, potrebuje len žiadateľ. Hej, takže či by sa nemala aj starať vlastne o tú cestu, lebo vzniknú nám nejaké náklady týmto údržbu. Je tu podnikateľský zámer, bude to slúžiť ako spoločné zdravovanie občanom. Ja na vás, poslancoch, samozrejme, veď takýchto žiadostí sme doteraz schváľovali viacero, posledný Autotex, zasa tam je síce teraz predaj, na Komenského, keď sa stavali tie nebytové priestory, kde je aj pán poslanec, v najmä Vološin, takisto tým istým systémom postavili na našich pozemkoch stavby, ktoré potom predli do majetku. Takto doteraz sme postupovali, ak ideme meniť tento postup. Keď mňa, čo sa doteraz robilo, len hej. Tak...
takým gazdovským rozumom na to pozerám, že no je tam... niečo nám pribudne, o čo sa budeme musieť starať, na čo budeme mať náklady. Pardon, ak môžem ešte, ak sa to dá ošetriť. Tak ako to ošetríme teda? Do vecného bremena, kto sa bude starať? Mm. Dobre. Môžeme? Návrh. Hlasujeme o bode číslo 20. Zámer prenajmu vlastníctva nehnuteľného majetku z dôvodu osobitného zretela prenajom parcelné číslo CKN 37/144 katastrálne územie Snina, Factorial Credit SRO Snina. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Snine v súlade s paragrafom 9 odsek... Áno, dva písmená A zákona 138, 191 zbierky o majetku obci znení neskôrších predpisov. Schváľuje zámer a spôsob nakladania s nehnuteľným majetkom obce, prenajom nehnuteľného majetku z dôvodu hodného osobitného zretieľa. Predmetom prenajmu je nehnuteľnosť pozemku parcelné číslo CKN 37/144 o výmere 230 m štvorcových pre spoločnosť Factorial Credit SRO za účelom vybudovania prístupovej zásobovacej komunikácie pre budúcu prevádzku zariadenia spoločného stravovania. Dôvodom hodným osobitného zretela je skutočnosť, že žiadateľ na vlastné náklady vybuduje prístupovú cestu, ktorú po ukončení prevedie do vlastníctva mesta za 1 euro. Môžeme hlasovať? Hlasujeme. Ďakujem. 21. Zmluvný prevod nehnuteľnosti. Môže rovno uznesenie? Áno, nech sa páči. Hlasujeme o bode číslo 21. Zmluvný prevod nehnuteľnosti priamým predajom od predaj pozemkov parcelné číslo CKN 2652/67, CKN 2652/68, CKN 5652/78 a CKN 5652/79 katastrálne územie Snina do vlastníctva bakalára Jozefa Kyslana Snina. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Snine schvaľuje zmluvný prevod nehnuteľnosti priamým predajom najmenej za cenu vo výške všeobecnej hodnoty od predaj pozemkov parcelné číslo CKN 5652/67 o výmere 126 m štvorcových parcelné číslo CKN 5652/68 o výmere 157 m štvorcových, parcelné číslo CKN 5652/78 o výmere 72 m štvorcových, parcelné číslo CKN 5652/79 o výmere 42 m štvorcových do vlastníctva kupujúceho bakalár Jozef Kyslan za cenu 4900 eur za celkovú výmeru 397 m štvorcových, to je 12,34 eur za meter štvorcový. Koniec. Áno, hlasujeme. Ďakujem. 22. Zmluvný prevod Jan Harkot. Môže byť? Hlasujem. Rovno, áno. Hlasujeme o bode číslo 22. Zmluvný prevod nehnuteľnosti priamým predajom od predaj pozemku parcelné číslo CKN 1121/490 katastrálne územie Snina Jan Harkot Snina. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Snine schvaľuje zmluvný prevod nehnuteľnosti priamým predajom najmenej za cenu vo výške všeobecnej hodnoty od predaj pozemku parcelné číslo CKN 1121/490 o výmere 21 m štvorcových za cenu 530 eur za výmeru 21 m štvorcových, to je 25,24 eur za metr štvorcový pre Jana Harkota. Hlasujeme. Zmluvný prevod Jana Karľová. Karľová. Áno, mal som pripomienku, zopakujem na mestskej ráde. Si myslím, že tu výpočet tej ceny pre žiadateľku je vysoký, pretože 4 metre za cenu 400 eur je vypočítaný nesprávnou aplikáciou platného všeobecno záväzného nariadenia, ktoré máme. Nepolemizujem teraz o tých sázbách, ktoré sú samozrejme, že za pokutu vysoké, ale aj pri aplikácii terajšieho VZN-ka si myslím, že tam mala byť aplikovaná cena 5-násobku. Tá pokuta, hovorím o pokute za neoprávnené zastavenie mestského pozemku 5-násobku a nie 10-násobku, ako je teraz.
pretože pri takomto ponímaní a výpočte by dochádzalo absurdné situácie, že keby na tej istej parcele a v tom istom rozsahu zastavala pani magistra stavbu iného charakteru, rodinný dom, hospodársku budovu, tak by platila 5-násobok. Za garáž má platiť 10-násobok. Som toho názoru, že tá sankcia 10-násobok sa má uplatňovať vtedy, podľa terajšieho, zdôrazňujem, podľa terajšieho platného VZNK, keď mesto odpredáva, má lokalitu vytvorenú na odpredaj pozemkov a vtedy odpredáva ucelené pozemky a tedy tou nedisciplinovanosťou stavebníkov dojde k neoprávnenému zásahu. Boli také prípady, že posledný, kto išiel stavať, tak už bolo len na motorku. Čiže tak je to upravené aj vo VZN-ku, čiže v časti odpredaj pozemkov pre výstavbu garáže. Všetky iné problémy, kde dochádza k neoprávnenému zásahu do mestských pozemkov, je upravené v inej časti, kde je sankcia za taký neoprávnený zásah 5-násobok ceny. Čiže preto ja mám výhrady k tej cenovej kalkulácii a k cenovému výpočtu, pretože je v rozpore s teraz platným všeobecným záväzným nariadením. Ďakujem a ja mám výhrady vôbec k tomu všeobecne záväznému nariadeniu, pretože je zlé. Čiže to je opäť to, že sme v nejakom nesúlade, pretože môže sa to vysvetľovať a nemuselo by sa to vysvetľovať, keby takéto VZN-ko s takými vysokými cenami tu bolo. Treba opraviť. Môžeme ešte keď takto. Takže, pani poslanci, cena stanovená v tomto materiáli bola na základe stanovisk komisie výstavby a komisie finančnej. To, čo hovoril pán poslanec Alušík, je tam cena nie ako 10-násobok, pretože VZN-ko nehovoril 10-násobku. Paragraf 15, ktorý sa týka garáži, odsek 7. Cena za odpredaj pozemku neoprávnene zastavaného, ktorý je vo vlastníctve mesta, týkajúci sa garáže, sa stanovuje na výšku 100 eur za meter štvorcový. Čiže tam nie je 10-násobok, tam je pevná cena 100 eur. V tomto prípade sa to týka 4 metroch. Čo je zlé? Je to zlé. Pretože ide o garáž mimo domu, ktorý je postavený na dvore a zasahuje do našej parcely. To druhé ustanovenie, ktoré pán poslanec navrhuje, aby bolo použité, to je paragraf 13, odsek 5. Cena za odpredaj pozemkov neoprávnene zastavaných, ktoré sú vlastníctvom mesta, sa stanovuje vo výške 5-násobku predajnej ceny za meter štvorcový. Čiže ak by sme vyhoveli tomuto, tak za tie 4 metre by nebola cena 400 eur, ale 14. No, nie 100 eur za meter štvorcový, ale 14 eur. Pretože kúpna cena, predajná cena je 2,50 či 2,80 krát 5-násobok, to je 14 eur. Hej? Čiže by sme znížili cenu z 100 eur na 14. Ale hovorím, cena bola stanovená na základe stanovisk komisie výstavby a finančnej. A mali to isté stanovisko, ako je navrhnutá. Takže jedná vás, pani poslanci. Ešte? Samozrejme, že pokiaľ bol predložený do komisie návrh, ktorý je súladný s všeobecným záväzným nariadením, pokiaľ vy ste hovorili, že to je podľa všeobecného záväzného nariadenia, no tak komisia povedala, keď máme také VZN-ko, no tak dobre. Ale keď to VZN-ko, bolo zle použité ustanovenie, z platného VZN-ka. Zle použité ustanovenie, ja by som to doplnil, zlého o VZN-ka. To už som dneska ja x krát povedal. Takže prosím vás pekne, ako predkladateľ materiál 23, sťahujem, aby sme teda neublížili, komu to je jedno, komu občanovi. Áno, sťahujeme. 24, nech sa páči. Pán primátor, keď predložím inú cenu, nenapadnú ma iní poslanci, že zásadne je cena poriadku? Bude iná. Dobre, keď to doteraz vydržalo, ten odpredaj vydrží. Ale my si presvedčení, že takto má byť tá cena. Áno. Dobre. No tak je hlavný kontrolór to preverí a nech... Preverí to hlavný kontrolór. Skrátka, ja som to ako predkladateľ stiahol. Ďakujem, dobre. 24, nech sa páči. 24. 24. Môže ísť navrch? Hlasujeme
Hlasujeme o bode číslo 24. Zmluvný prevod vlastníctva nehnuteľnosti pozemku parcelné číslo CKN 3958/889 v katastrálnom území Snina z dôvodu osobitného zreteľa Štefan Ďurika a Anna Ďuriková. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Snine schvaľuje za A. prípad hodný osobitného zreteľa pre prevod vlastníctva nehnuteľného majetku pozemku parcelné číslo CKN 3958/889 o výmere 386 m štvorcových do vlastníctva manželov Štefan Ďurika a Anna Ďuriková. Dôvodom hodným osobitného zreteľa je skutočnosť, že títo manželia sú vlastníkmi parcely číslo CKN 3958/87, na ktorej majú postavený rodinný dom so súpisným číslom 2271 a ktorá je priľahlá k prevádzanej parcele číslo CKN 3958/889, v ktorej majú nie vlastným zapričinením posunuté hranice svojho pozemku, ktoré využívajú ako záhradu. Za B. Zmluvný prevod nehnuteľnosti pozemku parcelné číslo CKN 3958/889 o výmere 386 m štvorcových do vlastníctva manželov Štefan Ďurika a Anna Ďuriková za cenu 709,38 eur za výmeru 386 m štvorcových. Hlasujeme. Ďakujem. 25. Zmluvný prevod Vladimír Guľáš, Katarína Guľášová. Môže ísť rovnako návrh? Áno, nech sa páči. Hlasujeme o bode číslo 25. Zmluvný prevod vlastníctva nehnuteľnosti pozemkov parcelné číslo CKN 3958/645 a CKN 3560/8 v katastrálnom území Snina z dôvodu osobitného zreteľa Guľáš Vladimír a Katarína Guľášová. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Snine schvaľuje za A. prípad hodný osobitného zreteľa pre prevod vlastníctva nehnuteľného majetku, pričom ide o tieto nehnuteľnosti pozemkov. Pozemok parcelné číslo CKN 3958/645 o výmere 53 m štvorcových, pozemok parcelné číslo CKN 3560/8 o výmere 207 m štvorcových. Do bezpodielového vlastníctva manželov Vladimír Guľáš a Katarína Guľášová. Dôvodom hodným osobitného zreteľa je skutočnosť, že žiadatelia užívajú tieto pozemky po rodičov ako vlastné a chcú si ich majetkovo právne vysporiadať. Zvyšné proti priľahlé parcely vytvorené geometrickým plánom číslo 46005338/175/2015, CKN 3560/7 a CKN 3560/5 si osvedčujú. Za B. Zmluvný prevod nehnuteľnosti pozemkov. Pozemok parcelné číslo CKN 3958/645 o výmere 53 m štvorcových. Pozemok parcelné číslo CKN 3560/8 o výmere 207 m štvorcových. Do bezpodielového vlastníctva manželov Vladimír Guľáš a Katarína Guľášová za cenu 492 eur za celkovú výmeru 260 m štvorcových. Hlasujeme. 26. Zmluvný prevod Jan Havriľák. Zmluvný prevod. K prevodu ako takému samozrejme, že nemám ja výhrady, len je tu takisto výpočet robený podľa ceníka, ktorý sa vzťahuje na odpredaj pozemkov pre individuálnu bytovú stavbu. Toto si ja myslím, že je v podnikateľskej zóne, takže tam by mali byť postupy cenové iné. A na mestskej rade som sa pýtal, že pri akých cenových podmienkách došlo k odpredaju, pretože to je v podnikateľskej zóne a tam, pokiaľ viem, odkupovali aj iní. A podnikatelia, že akých cenových podmienok bolo odpredané pre nich, čiže ja by som bol toho názoru, že by sa analogicky pristúpilo aj v tomto prípade, pretože hovorím, aplikovať ustanovenie o odpredaji pozemkov pre individuálne bytové výstavby na podnikateľské účely je takisto v rozpore s tým našim VZN-kom, ktorého máme a ktoré sme už x-krát dneska tu nakritizovali. Áno. Ešte? Nie, toto, čo ja viem, lebo však sme zakladali túto priemyselnú zónu pred 25 rokmi, toto bol ten posledný, myslím, že pozemok, ktorý bol v totálne najhoršom stave, pretože to bolo kedysi
nejaké močarisko, alebo čo to tam malo byť. A toto tak, ako rozumiem, je teda koniec toho pozemku, ktorý... To je koniec pozemku a... smerom na tú ulicu, čo je nad. Viacerí poslanci sa tam boli pozrieť. Môžu sa vyjadriť po tom, čo bol schvaľovaný zámer, boli sa tam pozrieť, môžu sa vyjadriť, či ide o pozemok na podnikateľské účely, áno alebo nie. Je to na poslancoch, hej, takže... Jasne. Ešte raz, pán doktor Rušík. Samozrejme, že nejdeme spochybňovať, že je to podnikateľská zóna. A keď má byť tá cena modifikovaná iným spôsobom, tak potom nech je iné zdôvodnenie, pán primátor. Ale nie toto, že my počítame podľa určitého vzorca, ktorý platí podľa VZN-ko na veci, ktoré sú v rámci VZN-ka podnikateľsky riešené iným spôsobom. Čiže mne ide o principiálne riešenie veci, že porušujeme VZN-ko a hovorím, keď sa tomu predať výhodnejšie, tak to zdôvodnite, že je tu osobitný zreteľ z takých a z takých dôvodov, ale áno, osobitne, ale nie týmto spôsobom, ako sa... Ale bez pochyb teda, len možno, že ja sa nepozerám teda na toto okuliármi právnickými, pretože preto je tu úrad, pán doktor Paliučík to zhodnotil, takto nakoniec o tom úmysle, že je to pozemok taký, aký je a cena možno, že, ako hovoríš, by mohla byť ešte nižšia, než na skutočnosti si myslím, že nemení. Môžeme prečítať návrh, áno. Hlasujeme o bode číslo 26. Zmluvný prevod vlastníctva nehnuteľnosti pozemkov parcelné číslo CKN 1225/288 a CKN 1225/290 v katastrálnom území Zlína z dôvodu osobitného zreteľa Jan Havriľák. Mestské zastupiteľstvo si neschvaľuje za A. Prípad hodný osobitného zreteľa pre prevod vlastníctva nehnuteľného majetku, pričom ide o tieto nehnuteľnosti pozemkov. Pozemok parcelné číslo CKN 1225/288 o výmere 45 m². Pozemok parcelné číslo CKN 1225/290 o výmere 67 m² do vlastníctva Jana Havriľáka. Dôvodom hodným osobitného zreteľa je skutočnosť, že tento žiadateľ je vlastníkom priľahlých pozemkov. Za B. Zmluvný prevod nehnuteľnosti pozemkov parcelné číslo CKN 1225/288 o výmere 45 m². Pozemok parcelné číslo CKN 1225/290 o výmere 67 m² do vlastníctva Jana Havriľáka za cenu 299,4 € za celkovú výmeru 112 m². Hlasujeme. Ďakujem. O 27, zmluvný prevod, Michal Kapko. Hlasujeme o bode číslo 27. Zmluvný prevod vlastníctva nehnuteľnosti pozemkov parcelné číslo CKN 1968/153 a CKN 1968/154. Katastrálne územie Snina z dôvodu osobitného zreteľa Kapko Michal. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Snina schváľuje za A. Prípad hodný osobitného zreteľa pre prevod vlastníctva nehnuteľného majetku. A to pozemok parcelné číslo CKN 1968/153 o výmere 7 m². Pozemok parcelné číslo CKN 1968/154 o výmere 60 m² do vlastníctva Michala Kapka. Dôvodom hodným osobitného zreteľa je skutočnosť, že predmetné pozemky sú pre mesto prebytočné a žiadateľ je výlučným vlastníkom priľahlých pozemkov parcelné číslo CKN 1964 a CKN 1968/54, na ktorom je postavený rodinný dom so súpisným číslom 2125. Za B. Zmluvný prevod nehnuteľnosti pozemkov parcelné číslo CKN 1968/153 o výmere 7 m². Parcelné číslo CKN 1968/154/154 o výmere 60 m² do vlastníctva Michala Kapka za cenu 190,95 € za výmeru 67 m². Áno, ďakujem. Hlasujeme. Zmluvný prevod Miroslav Kostýšče. Môžeme návrh? Hlasujeme. Pardon. Jasne, dobre. Sme sa rozbehli, tak vám. Sme sa rozbehli, hej. Možno, že tá večera čaká, vieš. Jak vám hovorí, že večera nie je, no tak to nič. No tak sme operatívne to museli. Aj, dobre. No, takto. Dostali sme... Respektíve, ja sa takto spýtam. Je súhlas medzi týmto riešením, to sme u Koštišče, nie? Hej. Medzi týmto riešením, ktoré navrhuje úrad a medzi obidvoma žiadateľmi, čiže keď takýto materiál sa schváli,
budú všetci spokojní. Pretože pokiaľ viem, ja ho nemám ten list, ale rozposlal pán Koštič nejaký dopis, kde vyslovuje svoje výhrady k takémuto postupu a s tým nesúhlasí. Keby to tak bolo, tak potom aký má zmysel odpredávať niekomu niečo, kto takýto odpredaj neakceptuje. Čiže by to ostalo len v pozícii nejakej deklaratórnej. Takže moja otázka je, že či toto riešenie je súladné a súhlasia s ním žiadatelia o odpredaj pozemkov, alebo zas sa dostaneme do jakej patovej situácie a týmto schválením sa nevyrieši problém ako taký. Môžem odpovedať. Ten list, ktorý spomínate, pán poslanec, ja tiež som... Ja som nedostal, ale potom pani poslankyňa Ráková mi ho dala, aby som vedel reagovať, za čo jej ďakujem. Ten list sa týka dvoch vecí. V prvom rade nám je tá cenu. Tá cena je tam za čiernu stavbu, je napočítaná v zmysle VZN. To, že je tam čierna stavba, si myslím, že ani pán Kostište nespochybňuje. Je tu vedené na úrede konanie o čiernej stavby, zaplatil sankciu. Takže o cene, ak to mám považovať ako žiadosť o zníženie ceny, ako výnimku, potom pán Kostište by musel ísť na novo do komisii, či komisia súhlasí so znížením ceny. Druhá časť sa týka toho, že pán Kostište chce nielen ten pozemok, ktorý je pod stavbou a prilahlý k domu, ktorý mu bol odčlenený, ale chce aj pozemok, kde sa nachádza prevádzka kovošrotu. Na túto otázku si sa pýtal na mestskej rade, dám ti odpoveď. Čo sa týka prevádzky kovošrotu, okresný úrad životné prostredie Humene, ako aj následne na to mesto Snina, vydalo záväzné stanoviská pre prevádzkovateľa Tomáš Dunaj, nie pán Kostište. Čiže nevidím dôvod, prečo by pán Kostište sa domáhal pozemku pod touto prevádzkou. Čo sa týka, či budú spokojní tam, spokojní nebudú nikdy. Ide o bývalých rodinných príslušníkov, dneska už nie. Takže tam tá spokojnosť nebude asi nikdy. Ďalší materiál, čo sa týka pani Dunajovej, pre tých nových poslancov, ktorí nevedia, o čo ide. Ja som tu už viackrát spomínal, že tam bol súdny spor. Pozemok, ktorý sa prevádza pani Dunajovej, mesto nadobudlo v 92. Mám tu aj osvedčenie, tu si bol pán poslanec prednostom úradu. Nie, ja len hovorím, že keď si to nepamätáš, no. Čiže mesto nadobudlo tento pozemok osvedčením. Potom tam bol spor, keď mesto vyzvalo pani Dunajovu, aby odstranila oplotenie. Podával ho právny zástupca mesta, nakoniec to stiahol. Vieme asi prečo. Takže pani Dunajová má právo na to, aby sme jej odpredali pozemok, pán Kostište mutí vodu. A či má význam, ak mu neschválime tento pozemok, tak potom čiernu stavbu nevysporiada. Lebo to je základná podmienka. Dobre, porozumeli sme, môžeme hlasovať? A nech sa páči ešte. Že, ja tomu fakt nerozumiem. Ale rozumieš aspoň tomu, pretože si Sninčan starý, tak ako ja, a poznáš tie pomery užívateľské a vlastnícke, aké tam boli. Poznáš, ja neviem, pretože si... To už sa nerob taký, jak keby si spadol z hrušky, pretože si zakladal ten priemyselný park a to sa týka ako tam, ako tak. Pila beky a tak. Presne tak, takže sa pamätáš, tak jak ja. Úplne, ale až také detaily. A výborné detaily. Že kto s kým je, ako... Dobre, je, kto s kým je. Aký ten užívateľský stav tam bol, to je jedno. My sme nadobudli ako mesto ten pozemok na základe, pretože bol neknihovaný a tak ďalej, čiže získali. Urobili sme super. Super vec. Ale nechcem teraz toto riešiť o vlastníckych tých pomeroch, pretože nech sa predá Dunajovým a nech je problém vyriešený, len ten problém sa nevrieši s tým Koštišťom, čiže ja by som navrhol, a ja nie som za to, rozumieš, že by sme my robili problém na problém. Najlepšie, že by sme nikomu neublížili. Však chcem sa približiť k tvojim tým krédam a víziám, že konať všetkým, pre všetkých dobre, ale keby sme my to, pretože Koštišťovi, pokiaľ ja chápem takto, ide o legalizáciu tej stavby prioritne. Čiže keby sme my ten pozemok Dunajovi schválili a Koštište mu urobili
nájomný vzťah a následne, keby sa to riešil potom odpredaj, pre legalizáciu stavby by sa mu to stačilo, čiže tým by si vlastne... Tak by boli všetci spokojní, alebo aspoň... Aspoň by sme sa približili k tomu, že tá spokojnosť by sa možno že dosiahla. Pretože pre mňa je dôležité aj iný aspekt, ale ten tu nebudem rozvázať. Zásadne ide o to, že dobre, je to dlhoročný problém, treba to riešiť, treba to usporiadať. Problém vznikol v rodine nejak asi. Ale toto je následný, hej, ale toto, čo on spomínal, že boli súdy mestom a tak ďalej a proste je to tu výsledok ako taký, takže ja nejdem teraz otvárať otázku legitimity nadobudnutia vlastníckych vzťahov zo strany Dunajovcov. Berem tento fakt. Čiže ty radíš kolegom, že majú čo urobiť? Ja radím kolegom, že nech sa schváli odpredaj pre tých Dunajových a ten Košice nech sa zoberie naspäť. Nech s ním urobia nájomnú zmluvu. My tomu rozumieme ako, že čo my sa stalo? Ja rozumiem. Ak... Nie. Čierna stavba sa dá vysporiadať, keď je tam preukázaný nájomný vzťah. Tak to pán poslanec myslí. Tak to myslím. A keď bude pán Kostišče mať zlegalizovanú stavbu, potom mu odpredáme pozemok bez sankcie za cenu v mysle VZD. Aj zo sankciou, pretože ten nájomný vzťah... Tak už to nebude čierna stavba, už zase nebudeme môcť uplatniť. Ale nie, pretože ona, aj keď sa zlegalizuje, tým mu súhlas, pretože pokiaľ ja viem, tam nájomné vzťahy taky boli, nie? Súhlasím aj s týmto postupom, len chcem už iba jednu vetu povedať. Pán Kostišče mal 2 roky dozadu platnú nájomnú zmluvu a neurobil nič. Na úrade sa nezastavil. Tu, v základe interpretácie pána poslanca, sa mi zdá, že kniža sme túto čiernu stavbu riešili, riešime to fakt už dlho. Keď chcete vyhovoť pánovi Kostiščovi v zmysle jeho listu, s jeho materiálom so stiahnutím súhlasím s tým, že môžeme hľadať iné riešenie. Ale 29-ku už pani Dunajovú schváľme. Je to odčlenené tak, aby už s pani Dunajovou sme mali pokoj. Čiže keď stiahneme 28-ku a 29-ku, tak sa približujeme... Kostišťa môžeme riešiť ďalej, áno. 28-ku stiahujeme, 29-ka nech sa páči. Prečítame, hlasujeme, áno. Hlasujeme o bode číslo 29, zmluvný prevod vlastníctva nehnuteľnosti pozemkov parcelné číslo CKN 4264/46, CKN 4264/47 v katastrálnom území Snina z dôvodu osobného zretela Anna Dunajová. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Snine schváľuje za A. Prípad hodný osobitného zretela pre prevod vlastníctva nehnuteľného majetku, pričom ide o tieto nehnuteľnosti pozemkov. Parcelné číslo CKN 4264/46 o výmere 393 m2, parcelné číslo CKN 4264/47 o výmere 400 m2 do vlastníctva Anny Dunajovej. Dôvodom hodným osobitného zretela je skutočnosť, že táto dotknutá žiadateľka je vlastníčkou priľahlého pozemku. Za B. Zmluvný prevod nehnuteľnosti pozemkov parcelné číslo CKN 4264/46 o výmere 393 m2, parcelné číslo CKN 4264/47 o výmere 400 m2 do vlastníctva Anny Dunajovej za cenu 1521 € za celkovú výmeru 793 m2. Hlasujeme. Áno, ďakujem. 30. Zmluvný prevod Anna Kamlarová. Môže ísť navrch. Nech sa páči. Hlasujeme o bode číslo 30. Zmluvný prevod vlastníctva nehnuteľnosti pozemkov parcelné číslo CKN 1225/289, CKN 3596/8, CKN 3596/9, CKN 3596/10, CKN 3958/893, CKN 3958/894 a CKN 3596/7 katastrálneho územia Snina z dôvodu osobného zretela Anna Kamlárová. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Snine schvaľuje prípad hodný osobitného zretela pre prevod vlastníctva nehnuteľného majetku. Parcelné číslo CKN 1225/289 o výmere 38 m2, parcelné číslo CKN 3596/8 o výmere 31 m2, parcelné číslo CKN 3596/6 o výmere 49 m2, parcelné číslo CKN 3596/10 o výmere 316 m2, parcelné číslo CKN 3958/893 o výmere 6 m2, parcelné číslo CKN 3958/894 o výmere 10 m2, parcelné číslo CKN 3596/7 o výmere 16 m2 pre dotknutú vlastníčku priľahlých pozemkov Annu Kamlárovú. Dôvodom hodným osobitného zretela je skutočnosť, že táto žiadateľka je vlastníčkou priľahlých pozemkov.
Za B. Zmluvný prevod nehnuteľnosti pozemkov parcelné číslo CKN 1325/289 o výmere 38 m štvorcových, parcelné číslo CKN 3596/8 o výmere 31 m štvorcových, parcelné číslo CKN 3596/9 o výmere 49 m štvorcových, parcelné číslo CKN 3596/10 o výmere 316 m štvorcových, parcelné číslo CKN 3958/893 o výmere 6 m štvorcových, parcelné číslo CKN 3958/894 o výmere 10 m štvorcových, parcelné číslo CKN 3596/7 do vlastníctva Anny Kamalárovej za cenu 867 eur za celkovú výmeru 466 metrov štvorcových. Hlasujeme. Hlasujeme o bode číslo 31. Zmluvný prevod vlastníctva nehnuteľnosti pozemku parcelné číslo CKN 1221/491 katastrálne územie Sina z dôvodu osobitného zreteľa Šepeľová Mária a spol. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Sine schvaľuje za A. Prípad hodný osobitného zreteľa pre prevod vlastníctva nehnuteľného majetku parcelné číslo CKN 1221/491 o výmere 390 m2 do podielového vlastníctva týchto dotknutých vlastníkov. Katarína Lukáčová v podiele 1/6, Mária Šepeľová v podiele 1/6, Anna Hrečková v podiele 1/6, Jozef Štofík v podiele 3/6. Dôvodom hodným osobitného zreteľa je skutočnosť, že predmetný pozemok je pre mesto prebytočný a žiadatelia v zmysle listu vlastníctva číslo 6035 vlastnia a užívajú prilahlý pozemok. Za B. Zmluvný prevod nehnuteľnosti pozemku parcelné číslo CKN 1221/491 o výmere 390 m2 do podielového vlastníctva. Katarína Lukáčová v podiele 1/6, Mária Šepeľová v podiele 1/6, Anna Hrečková v podiele 1/6, Jozef Štofík v podiele 3/6 za cenu 716,47 eur. Hlasujeme. 32. Zmluvný prevod. To je zámer, pardon. Soligová Katarína. Hlasujeme o bode číslo 32. Zámer prevodu vlastníctva nehnuteľného majetku z dôvodu osobitného zreteľa odpredaj pozemku parcelné číslo CKN 3445/27 katastrálne územie Sina Soligová Katarína a spol. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Sine schvaľuje zámer a spôsob prevodu nehnuteľného majetku obce predajom ako prípad hodný osobitného zreteľa. Predmetom prevodu je pozemok parcelné číslo CKN 3445/27 o výmere 104 m2 na Hámorskej ulici pre dotknutých podielových vlastníkov uvedených v časti B listu vlastníctva číslo 978. Dôvodom hodným osobitného zreteľa je skutočnosť, že žiadateľka Katarína Soligová a ostatní podielové vlastníci v zmysle listu vlastníctva číslo 978 vlastnia a užívajú prilahlý pozemok parcelné číslo CKN 3416/4 a taktiež parcelu číslo CKN 3416/5, na ktorej je postavený rodinný dom so súpisným číslom 395. Hlasujeme. 0. Zámer prevodu Macan Ladislav. Hlasujeme o bode číslo 33. Zámer prevodu vlastníctva nehnuteľného majetku z dôvodu osobitného zreteľa odpredaj pozemkov parcelné číslo CKN 3806/29, CKN 1225/269, CKN 3767/5, katastrálne územie Snina, Macan Ladislav Snina. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Snine schvaľuje zámer a spôsob prevodu nehnuteľného majetku obce predajom ako prípad hodný osobitného zreteľa. Predmetom prevodu sú tieto nehnuteľnosti pozemkov. Parcelné číslo CKN 3806/29 o výmere 792 m2, parcelné číslo CKN 1225/269 o výmere 303 m2, parcelné číslo CKN 3767/5 o výmere 25 m2 pre Ladislava Macana. Dôvodom hodným osobitného zreteľa je skutočnosť, že žiadateľ je vlastníkom prilahlého pozemku parcelné číslo CKN 3958/41 a stavby so súpisným číslom 2327, ktorá je na ňom postavená. Predmetné parcely užíva už 28 rokov a tvoria súčasť areálu rodinného domu s dvorom a záhradou. Hlasujeme. 34. Zámer prevodu Didič Štefan. Hlasujeme o bode číslo 34. Zámer prevodu vlastníctva nehnuteľného majetku z dôvodu osobitného zreteľa odpredaj pozemku parcelné číslo CKN 2582/39 katastrálne územie Snina Didič Štefan.
Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Snine schváľuje zámer a spôsob prevodu nehnuteľného majetku obce Predem ako prípad hodný osobitného zreteľa. Predmetom prevodu je nehnuteľnosť pozemku parcelné číslo CKN 2582/39 o výmere 48 m2 pre žiadateľov Štefana Didiča a jeho manželku Katarínu Didičovú. Dôvodom hodným osobitného zreteľa je skutočnosť, že títo manželia vlastnia priľahlé nehnuteľnosti k tejto parcele a taktiež reštauráciu so súpisným číslom 2711 na parcele číslo CKN 1508/38. Čas prístavby tejto reštaurácie je postavená na mestskom pozemku, ktorý chcú odkúpiť. Týmto prevodom dôjde k usporiadaniu vlastníctva pod prístavbou k reštaurácii a priestoru vstupov do reštaurácie po jestvujúcich chodník tak, ako je to u susedných stavieb. Hlasujeme. Ďakujem. 35. Zmluvný prevod Autotex. Pardon, zámer. Myslím si, že... Myslím si, že sme urobili dobre, že sme operatívne, promptne zareagovali na riešenie tohoto problému a Autotex ostal v Snine. Nech sa páči. Hlasujeme o bode číslo 35. Zámer prevodu vlastníctva nehnuteľného majetku z dôvodu osobitného zreteľa odpredaj pozemku parcelné číslo CKN 3958/500 katastrálneho územie Snina Autotex SRO Snina. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Snine schváľuje zámer a spôsob prevodu nehnuteľného majetku obce Predem ako prípad hodný osobitného zreteľa. Predmetom prevodu je nehnuteľnosť pozemku parcelné číslo CKN 3958/500 o výmere 509 m2 pre spoločnosť Autotex SRO za účelom vybudovania parkovacích miest na Perečínskej ulici. Dôvodom hodným osobitného zreteľa je skutočnosť, že žiadateľ na vlastný náklad vybuduje parkovisko, ktoré bude slúžiť zamestnancom predmetnej spoločnosti. Hlasujeme. Ďakujem. 36. Zámer prevodu Galanda Jozef a Eva Galandová. Hlasujeme o bode číslo 36. Zámer prevodu vlastníctva nehnuteľného majetku mestská Snina zámenou a predajom pozemkov z dôvodu osobitného zreteľa Galanda Jozef a Eva Galandová. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Snine schváľuje zámer a spôsob prevodu nehnuteľného majetku obce za A zámenou ako prípad hodný osobitného zreteľa. Predmetom zámeny je nehnuteľnosť pozemku parcelné číslo CKN 1813/428 o výmere 35 m2 zapísaných na liste vlastníctva číslo 3200 katastrálne územie Snina vo vlastníctve mesta Snina a nehnuteľnosť pozemku parcelné číslo CKN 1813/426 o výmere 35 m2 zapísaného na liste vlastníctva číslo 2647 vo vlastníctve inžiniera Jozefa Galandu a Evy Galandovej za B predajom ako prípad hodný osobitného zreteľa. Predmetom prevodu je nehnuteľnosť pozemku parcelné číslo CKN 1813/65 o výmere 237 m2 vo vlastníctve mesta Snina do vlastníctva žiadateľov Jozef Galanda a Eva Galandová. Dôvodom hodným osobitného zreteľa je majetkovo-právne vysporiadanie. Hlasujeme. Ďakujem. 37. Informatívna správa. Myslím si, že sme to na úplný úvod. Takže môžeme zobrať na vedomie. Áno. Hlasujeme bode číslo 37. Informatívna správa k riešeniu situácie na sídlisku 1 a 2. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo si neberie na vedomie informatívnu správu k riešeniu situácie na sídlisku 1 a 2. Hlasujeme. Áno, ďakujem pekne. No, 30... Prestávka? Áno. 10 minútová prestávka.